já vás velmi ráda prevedím po výstavě, povím vám jejich koncepci, povím vám koncepci sbírky, vysvětlím konkrétné obrazy, odpovím na konkrétné otázky, na které se budete pýtat. Ale teraz bych velmi ráda poprosila pana inženýra Foglára, který byl nejbližším spolupracovníkem, dlouholetým přátelem pana inženýra Petra Vajdu, na kterého počestí tato výstava komponovaná, koncipovaná, aby tiež trošku niečo k tomu povedal. Mám za povinnosť povedať, že vlastníkom tejto zbierky je Prvá slovenská investičná. A ja som teda predstaviteľ a pán Vajda bol teda generálny riaditeľ, najvyšší predstaviteľ, čo nám vyšiel. Chcel by som povedať dve veci. Prvá je, že sme rádi, že môžeme tu urobiť tú výstavu, je to poďakovanie na výročie 100 rokov Československa, ktoré ako dátum si my vážime a tých 70 rokov, ktoré sme spolu tlačili tú káru toho Československa demokratickejšieho než okolie, sa k tomu hlásime a rádi na to spomínam. Takže ešte raz ďakujem, je to pre nás ocenenie, že môžeme tu predviesť slovenských umelcov. Druhá vec je podsta Petrovi Vajdovi. Keď začínali 90. roky, všetci boli chudobní a prvé peniaze vo firmách sa väčšinou v tých horších kupovali auta, v tých lepších sa investovalo. Prišiel ten Peťo a hovorí, nakúpime obrazy od umelcov, ktorí v čase komunistov nemohli predávať. Neboli v zveze umelcov, neboli. Keďže umení rozumel a mal určitý kontakt s tou skupinou, tak hovorí, že, že to čakajú, pretože vlastne oni sú oceňovaní, už sa o nich hovorí, ale nemajú peniaze. Tak to bol geniálny nápad. Priznám sa, že v tej firme nebolo to ako hned z počiatku nadšenie, ale podarilo sa nám vybrať človeka, ktorý by tú zbierku spravoval alebo vlastne tvoril. A vlastne odporúčanie bolo jedno. Bola vyhodená jedna dáma od Mečiarom, ako ona bola generálna riaditeľka Slovenskej galérie. Tak keďže ju pán Vajda poznal, tak ju zavolal a požiadal, aby sa stala takým spolutvorcom našej zbierky. A tá spolupráca trvá dodnes a naša zbierka má niekoľko 100 obrazov. Tuto sme sa pokusili dať niečo naviac. V čom je tá podsta Vajdovi? Tá originalita, že chcel pomôcť aj iným, dokonca povedal, no veď to kúpime aj lacno, aj táto myšlenka padla v tých časoch 90. rokov, keď ceny na tom trhu toho umenia boli v porovnaní s terajším obdobím násobkom nižšie. No a začali sme robiť, teraz sa budem chváliť, ako tú firmu budem chváliť, dobré skutky, lebo sme podporili finančne novinárov, ktorí začali noviny SME proti Mečiarovi. Založili sme nadáciu, ktorá už má niekoľko, ja neviem, asi 18 rokov. Ale všetko s mierou a myslíme si, že to patrí k tomu. Vlastne by som to ani nemal chváliť. Chcem povedať, že najlepšie vám o tej zbierke porozpráva pani kurátorka, ktorá bola u toho, tvorila tú vec, stotožňovala sa s tým a vlastne vytvorila vo vedomí slovenských autorov, od ktorých nikto nekupoval, lebo Národná galéria nemala, aj mestské galérie nemali peniaze, tak vlastne ona stanovila štandard, kto sú ti dobrí a prosím, máte slovo. Tak. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne za úvod. Áno,
história umenia to potvrdila. Oni sú skutočne dobrí, tie diela sú na úrovni diel, ktoré sa vyberala predtým do zbierky Slovenskej národnej galérie, a dokonca niektoré konkrétne som ešte predtým, lebo to moje odvolanie bolo nečakané uprostred môjho funkčného obdobia, som niektorá predtým už mala v hlave vybrané pre zbierku národnej galérie. Takže po vlastne úvaha, diskusia, sme s pánom inžinierom Najdom pristúpili na koncepciu, že je to zbierka v celej šírke 20. storočia, preto má už aj tých 500 kusov, ale ťažisko je na autorov neoficiálnej slovenskej výtvarnej scény, teda tých, ktorí sa v 70. a 80. rokoch nevzdali svojej slobody, radšej prijali civilné povolania a na osobnostiach 60. rokov. Takže asi takto aj ideme dnu. Zmenila adresáta. Pôvodne som ich plánovala vybrať pre zbierku Slovenskej národnej galérie, no a keď už to nebolo možné, tak som vďaka tomu, čo hovoril pán Židia Foglá, že to vedenie firmy sa s tým zmierilo, že tu bude nejaká pani, ktorá bude vyberať podľa svojich najlepších vedomostí, schopností a vkusu. A myslím, že ten celok zbierky to aj dokladá. Dnes sa si z nej požičiavať významné múzea európske, dokonca sme požičiavali v lani dielo do Spojených štátov na svetovú výstavu pop artu, do Viedne, do MoMA, do Volcána a tak ďalej. Takže momentálne máme pani Musilová, ktorá pracuje v Kante ako kurátorka, tak tiež pokúšala niektoré diela do plzeňskej výstavy, tak sa vám včera pozrieť, tak to je to tiež exkluzívna kompozícia. No, tu, čo bolo dosť podstatné pre mňa, že pani Šosarčíková, ktorá je rádkora, tu je vlastne dušou výstavy z Múzea Kampa, mi striktne povedala, že tu sa všetko, čo je v výstave, tak musí odsúť v katalógu a že vlastne by mali byť dokonca texty, ktoré mali od predivákov na stenách. Tým pádom som vlastne asi uvedomila, že ja musím urobiť veľmi, by som povedala, tvrdú muzeálnu koncepciu. No ja som sa toľko, poviem si ľudovo, nadrela na tejto výstave, ako na žiadnej doposiaľ, kde sme vystavovali Národnom múzeu v Bukurešti, na ambasáde v Londýne, sme vystavovali v Krakove, v Passau a tak ďalej. Tých výstav bolo množstvo. Tak, pretože keď všetky, čo sa vyberú do katalógu, tak musia byť samozrejme na stenách a keďže bez, tak musí to mať nejakú logickú štruktúru. A tak som koncipovala výstavu tak, že je jedna chronologická, má samozrejme nejaké výjimky, ale zároveň je podľa tendencií. Čo sa v podstate deje na zmeny a čo dá. Takže tu sme sa ocitli v miestnosti, ktorá je vlastne venovaná informálu, štruktúrálnej malbe, toho zápasu tej mladej generácie na prelome 50. a 60. rokov o slobodu prejavu, o zdanie sa figurácie, o vôbec proste ignorovanie nejakých úloh ideových, ktoré boli vtedy stále tlačené proste do kultúrneho priestoru ideológií. A sú tu úžasní autori, je to Marian Schumberlin, na ktorého sa teraz väčšina nás pozerá. Je tu Mária Bartusová, ktorá sa medzičasom stala svetovou hviezdou, ona žila v Košiciach, ale ako vidíte, ten informer, tá dikcia toho vzdialenia moci je tiež vlastne taká, by som povedala, sugestívna, taká osobitá. A je to, myslím, kompozícia na hranici sochárskych možností, pretože ona už vtedy inklinovala k prírodným motívom a myslím si, že toto tieto stvoly, z ktorých vlastne ako keby stýkal dáš, tak to je, myslím, dielo unikátne. Je tu tiež Rudolf Fila, ktorý začínal s Marinom Čundermikom v okruhu neverejných konfrontácií, keďže tá predchádzajúca generácia mala problém so zatváraním výstav, cenzorovaním a prali ich tlači, tak v tisku, tlačiť sa. Tak oni sa schádzali radšej u súkromných ateliérov, u Jozefa Jankoviča. Má obdobie tiež štruktúrálnej malby, ale potom, keďže bol taký vitálnejší typ, tak prešiel do gestickej malby. Všetko je to vysvetlené v texte návštevníkom. A taká výnimka z tej chronológie, ale nie generačnej, je Milan Paštéka,
ktorý bol z generácie tzv. Galandovcov a zastavil sa na hranici takej, by som povedala, inšpirácie z novej figurácie, ale na sklonku svojho života to všetko prehodnotil a zistil, že mu ide naozaj len o tie pocity, o tú mangu ako takú a o také nadčasové posolstvá, to sú špirály smrti, to sú stopy, ktoré vedú niekam do práce, to je tabula, ale tiež hovorí o tom stéla. Takže nebol síce až taký starý, ale už nejak cítil, že by mal zhrnúť to svoje snaženie a až vtedy sa úplne oslobodil tej figurácie. Takže túto licenciu som si dovolila, keďže generačne to sa sedí a názorovo to tiež sedí, ale sú to diela z 90. rokov. Takže prejdeme ďalej. Som venovala pop-artu, ale zdôraznila som aj v texte, aj v katalógu, že ten pop-art nám neprišiel ani zo Spojených štátov, teda k nám sme na Slovensko, dobrátne, ani z Británie, ale prišiel vďaka kontaktu Alexandra Darčika, ktorého dielo vidíte, s významným kritikom francúzským Pierre Lescanim, ktorý bol dušou takzvaného nového realizmu. To je skupina, preto tam aj veľké N, keď so píšeme parížských autorov, ktorými sa Alexandre Darček osobne poznal, on ich vyhľadal v Paríži a bol očarený tou slobodou prejavu. A dôležité je vedieť, že to je vlastne varianta, to bolo vo vzduchu toho pop-artu, čiže oni rovnako používali nájdené predmety, odliadky veľmi chladných, proste dajme tomu časti ľudského tela, ako napríklad vidíme na Jankovičovi, on to používal z pančúk a z rukavíc. Áno, čiže taká neosobná trošku dikcia, buď tým odlievaním, alebo aranžovaním, na to našli Tatiana Želiska, kde použije záslon, používali tie obžetruvé, teda predmety nájdeného charakteru. A pôsobí inak, tak je to principiálne vlastne to isté. Sú to zase koláže z nohy, staré zrkadlo, staré dôlky. Zase to obžetru veľké, to dojem robí diametrálne odlišný. Podstata je rovnaká. Autor, ktorý prvýkrát aproprioval tému z dejín umenia v slovenskom výtvarnom umení, Miloš Urbáse, inak blízky spolupracovník Alexandra Darčíka, tak neskôr sa venoval najmä geometrii, ale princípoch písma, takzvanému letrizmu, mal obrovské úspechy v západnom Nemecku. On totiž to vycestoval ako turista počas takzvanej normalizácie a keď tam tvoril, tak už potom bol mimo dosahu cenzorov. Toto dielo napriek určite by bolo skončilo v Slovenskej národnej galérii, ako to vám môžem, ešte vás prevediem a ukázať vám, 90% diel by som si myslela, že je hodné na úrovni zbierky Slovenskej národnej galérie. Nakoniec mala som tú možnosť niekoľko rokov ju tiež koncipovať, budovať, takže mala som krásny zážitok Passau, kde som pripravila výstavu z našej zbierky, z tejto zbierky a kolegovia z národnej galérie tam tiež pripravili výstavu. Tak som sa potom ocitla na dvoch vernisážoch za sebou, kde som aj koncertu vybrala ja a boli tam identickí autori, tak to je taký filmový zážitok, doslova. Teda by som vás ešte upozoril na Vladimíra Popoviča, ktorý pracoval s takou poetikou detstva a s takou subjektívnou poetikou. Sú to väčšinou diela, ktoré sa vzťahujú jeho životným zážitkom, ale tiež je to vlastne spôsobom tým pop-artným. A Juraja Merniša, ktorý ako jeden z mála autorov priamo polemizuje s danou politickou situáciou. Pretože tí ostatní autori, ktorí už boli hviezdami v 60. rokoch, to stále sme ešte v tej generácii, sa de facto, ako môžem tak ľudovo povedať, nenaťahovali s komunistami za prsty. Oni proste si našli spôsob, ako žiť a dištancovali sa od toho. Tak zvykli si na to, že nevystavovali, že ľudia o nich nepísali, ale ponechali si tvorivú slobodu. Takže on je taká výnimka a takisto Jankovič je výnimka. Až na to, že u Jankoviča je to trošku iné, pretože on už od začiatku svojej tvorby má v nej taký trošku tragický, polemický podtón. Jeho tvorba je vlastne kritickým zrkadlom voči celej spoločnosti, nie len
politickým udalostiam, ale samozrejme, keď tá tzv. Normalizácia nastala, tak ten princíp zvýraznil a myslím si, že jeho dielo je veľmi sugestívne. Tu je v podstate taký prechod k tomu ďalšiemu, k tej ďalšej miestnosti, k tomu konštruktivizmu, pretože oni tí umelci vždy reagovali na tie vlny, ktoré prichádzali, takže aj ten Jankovič, ktorý tvorí na základe paradigmy nové figurácie, v podstate dokomponovával niektoré svoje diela takýmito konštruktivistickými prvkami. V miestnosti, ktorá je venovaná ozvenám konštruktivizmu, geometrie, kinetizmu. A zase sme stále ešte s jednou výnimkou, na ktorú vás potom upozorním, v generácii autorov, ktorí sa etablovali už počas 60. rokov, niektorí nie len na Slovensku, ale aj v kontextu československého umenia. A vďaka výstavám, ktoré pripravovali Potalita, Lamáč a Padrča, písali o tom aj zahraničných médiách, tak sa etablovali aj v širšom európskom kultúrnom priestore. Chcela by som upozorniť na Milana Dobeša, autora, ktorý je ešte stále v dobrom zdraví a tvorí v Bratislave, inak pochádza z Čerova, ale etabloval sa v Bratislave a jeho prvá výstava v roku 1965, kde už mal objekty kinetické, kinetické vlastne bola v Bratislave, potom bola prenesená na sledujúci rok do Prahy a vzbudila veľký, veľký ohlas. Taký silný, že v roku 1968 ho angažovali na najvýznamnejšiu svetovú prehliadku výtvarného umenia na dokumentách v Kaseli. Takže čo sa vlastne predtým žiadnemu Čechoslovákovi nestalo, ja to nerada poviem Čechoslovák, ale jeho prípad je to pravda. Lebo, no, takže Milan Dobeš je tu významný autor 60. rokov Alois Timo, ktorého vlastne takým zastáncom v pražskom, veľmi kritickom prostredí bol docent Šeklík. On otváral v Štálovej galérii jeho výstavu, kde vystavoval aj s ďalšími niektorými autorami, napríklad s Rudolfom Kuhrom, ale a zase je to dielo, ktoré by bolo úplne na mieste Kultúrnej slovenskej národnej galérie a sú aj dielové zábery z tej výstavy veľmi sugestívne. To je trošku z jeho neskôršej tvorby, aby to bolo plastickejšie pre divadla. To je Anastázia Mierušová, nejak manželka Čunderlíka, ktorého sme videli na začiatku, ktorá tiež podľahla čaru geometrie, to je pani Klimová, manželka Klimu, ktorá to bolo vlastne celé zoskupenie, že neviem, či vám hovorí niečo meno Arsen Pohrybný, on vlastne robil potom ten klub konkretistov, bolo československé zoskupenie, oni vystavovali skoro všade, vo všetkých okresných galériách, v Čechách a na Slovensku a paradoxne po 68. roku. Ja na Slovensku bola trošku iná atmosféra, tam sa dalo ešte dlhšie ako v Čechách, predsa len to bolo trošku ďalej našťastie od tých pražských cenzorov, ale a ja tomu období hovorím kultúrna zotrvačnosť, pretože už síce noviny písali proste hrozné veci, Rusy tu boli, ale ešte si ľudia trúfli. Ešte si ľudia, pokiaľ neboli tie také, ja to, tie tzv. To hovorím tomu konsolidačné zjazdy umeleckých zväzov a tie boli až na jeseň roku 1972. Tam ich potom všetkých vlastne vyhodili zo Zväzu slovenských výtvarných umelcov. De facto prestali mať možnosť vystavovať, médiá o nich mlčali, ale našťastie boli registrovaní vo fonde slovenského výtvarného umenia, tým pádom mohli reagovať na momentálne zákazy. A v tom čase bol zákon, že každá nová investícia, budova, vestibul, hala, škola, nemocnica, proste všetko, malo isté percento na tzv. Výtvarnú výzdobu. A keďže mali priateľov medzi architektami, tak tí architekti navštívili svojich priateľov a požiadali ich o výtvarnú výzdobu. Čo bolo zaujímavé, vlastne v duchu takého ako ľavicovej orientácie revolučného umenia. To, čo je vlastne dosť taká historická kategória už od roku 18, to, čo je na stenách, nemusí byť figuratívne. Nemusí tam byť pionier, ani zväzak, ani bojovník. Môže tam byť nejaká kvetinová stena, alebo kockaté to môže byť kružkované. Že môže to byť dekoratívne. A preto si aj mnohí tí autori
prostě uchovali tu svou vnitřní integritu, že oni vlastně nikdy nepracovali s ideologickými témami, nepovládnu vábení toho socialistického umělce z Kalkiku. Ano, necestovali, nevystavovali, ktorí boli školní, tak udržiavali kontakty so zahraničí, ako Dobeš, ten to nezaprel, Jankovič, tak iní nie sú takí, by som povedala, dynamicky, tak to nedokázali. No, prijali mnohí potom, ktorí nemali toľko priateľov medzi architektami, prijali civilné povolania a väčšinou vyučovali na úplnej škole, a časom začali vytvárať, ja tomu hovorím, potom v období tej kultúrnej zotrvačnosti, neoficiálnu slovenskú výtvarnú scénu. Ja som tu nesla len takto ukázať knihu, ktorú som o tej neoficiálnej scéne slovenskej napísala. Vďaka podpore prvej slovenskej investičnej skupiny sa mi podarilo vydať, pretože mala som síce grant na Slovenskej akadémii vied, ústavenie umenia, kde pracujeme, lebo to je vlastne moja láska, táto zbierka, tu robím najvyššie svoje normálne práce. No, a takže tam toľko financí nebolo, ale vďaka podpore sa mi to podarilo vydať. Teraz pripravujem anglickú verziu, takže všetko to tam je vysvetlené. Tak, tak myslím, že ten kuher ešte je dosť dôležitý. Keď robil profesor Kotalík výstavu do západného Berlína v roku 65, tak táto práve socha bola na titulke katalógu. Takže oni tie významné osobnosti českej kunsthistorie, českej kritiky výtvarného umenia vedeli adresy tých skvelých ateliérov v Bratislave. To ako treba uznať. Takže ja chcem zdôrazniť, že som naozaj veľmi vďačná za toto nádherné miesto, lebo a vďaka teda kolegyňám, ďakujem aj pani Lamirovej a pani Šusačíkovej, ktoré obrovskou mierou pomohli pri realizácii tejto výstavy. Som hrdá na to, že je tak muzeálne krásne koncipované. Až na to, že to boli prítomné, keď som sa trápila, že keby tak ešte jedna, dve, tri miestnosti boli ďalej k dispozícii, pretože ja naozaj som mala takú dôveru od pána inžiniera Vajdu a takú slobodu vo výbere, že a naozaj tie ceny neboli tak vysoké po revolúcii, to enormne narastlo, že som mohla vybudovať početnú zbierku. No ale vzhľadom na tú dispozíciu výstavy miestnosti a tú koncepciu som si mohla sem do tejto poslednej miestnosti už trúfnuť dať len konceptuálnych autorov a autorov o niečo mladšej generácie, ktorí tvoria s vedomím toho konceptu, postkonceptuálnu tvorbu a bohužiaľ tých ostatných, ktorí reagovali na Neue Wilde a potom neokoncept, ktorý tiež máme mladších autorov zbierke, som ich uplatniť nemohla, tak s nami to odpustia. Takže chcela by si len povedať, že zo starších autorov je v tejto miestnosti Petr Bartoš, to dielo sa uplatilo aj na pozvánke a katalógu, a Julius Koller, oni koncom 60. rokov veľmi úzko spolupracovali, keď tá poetika každého z nich je iná. Bartoš je skôr taký proste, to dielo tiež treba čítať tak, lebo je to už vlastne z obdobia, kedy sme tu mali našich priateľov zo Sovietského zväzu. Takže je to vlastne tá stena, ktorá tu tej spoločnosti nastala, ten rozdiel a predsa za tou sa dejú veci, za ňou sú síly, energia, rôzna a potom je tam tá puklina, čo naznačuje, že raz to možno skončí. A Julo Koller je tiež profet zase iného typu, inak významný autor, je on vystavuje v Tate Modern, v stálej expozícii a všetci, keď pýtajú z zahraničia diela z našej zbierky, tak sú v prvom rade Kollera, ale viete, vo výtvarnom umení je to tak, že niekto má väčšie meno vtedy a iný musí chvíľku počkať, ale on iste ho ani nestratí. To je dielo do 68. roku, sú to heslá na múrok. Keď si tam prídete bližšie, tak vidíte, že to je demokracia, sociológia, idea a komunizmus. A to je dielo tesne pred revolúciou, kde už bolo cítiť vo vzduchu spoločenskú zmenu. A on vlastne parafrázoval ten spôsob a znovu proste písal tie kľúčové slova, dá sa povedať, a
dúfajme, že ten chaos, ktorý vznikol, je životodárny. Už len to môžem povedať. Tam je depresívny, aký je životodárny, ale chaos to je. Ešte je tu Ivan Štepán, ktorý je z týchto starších autorov, ktorý pracoval tak na pomedzi pop artu a idea artu a koncept artu, vytváral hmotné objekty. To je teplný orgán, pozor, tam je to najchladnejšie, treba ísť postupne a keď vás to bude chladať, už to je stresa. Takže môžete si to dotýkať, ale postupne, aby ste sa nespali. Autor, no a teraz si som ešte pozrieť, ale ešte je to Sekora, ktorý je najmladší z mojej generácie, lebo tí ostatní sú z nej a on tak trošku vybehol spolu s tými ostatnými, staršími na scéne a robí, toto sú zaujímavé z Land Artných jeho akcií pri meste Zvolen, kde vtedy žil, na významná publikácia Kalka Roha a Floretus, Os Europa nesie na titul práve toto dielo. Klaus Mohr to vydal v roku 1973 Folie nad Rínom a to je také prvé znakovanie tej komunity, dalo by sa povedať, avantgardných umelcov v obchodnom bloku. Tí ostatní autori, to už sú tí, o ktorých som hovorila, že prihľadí tie civilné povolania, tá generácia už nezačiatka, ktorí študovali začiatkom 70. Ale to sú autori, ktorí sa dobrovoľne vzdali tej kariéry socialistického umelca, radšej prijali tie civilné povolania, boli učiteľmi na údolí školy, bola umenia, a v súkromí ateliérov vlastne pestovali slobodu svojej tvorby. A polemizovali samozrejme s režimom, ale iným spôsobom, nepriamo. Jediný, kto polemizoval priamo, je vlastne Peter Merzín, ktorý je akčný umelec a dokumentácia jeho akcie, kde vlastne simuloval svojim priateľom, ktorý pozval výtvarníkov, vidíte tam Duda Sikoru, vidíte tam Roba Cyklicha, vidíme tam mnohé známe tváre, takú tú depresiu toho komunizmu, ktorou sa žilo, že ich zavolal do opustenej čističky vôd a povedal, že musia teda preliesť tou rúrou ďalej a oni namiesto toho, aby sa ocitli v krajine, tak sa ocitli v tej čistom strašnom betónovom priestore a chvíľku nevedeli, ako to skončí, takže bolo to mimoriadne aj sugestívne. Tak to je jeden z mála autorov, ktorý priamo polemizoval režimu, tí ostatní polemizovali slobodou tvorby. A keďže ideológovia chceli, aby výtvarníci tvorili realisticky, aby sa to podobalo v prírode, aby to bolo ako pohľad z okna, tak oni urobili iný krok. Oni urobili krok k majstrovským technikám a polemizovali s nimi tak, že vlastne vytvárali diela, ktoré sú na hranici fikcie a reality, kde tú realitu stvárili tak dokonale, že čo s tým mohol ideologa? Realistické to bolo, ale nebolo to ideologické. Ale samozrejme, že sa to nevystavovalo. Takže tu sú autori ako Mudro, ktorý sú zahradali v Kyote, tu sú autori ako Bočkaj, bohužiaľ len po jednom diele, Desider Todd, tie motýle a listy, on zase pracuje s takou osobitou poetikou na hrane vizuálnej poézie. Tam je Vladimír Kordoš, tiež vlastne autor, ktorý mal to nešťastie, že žil za železnou oponou, pretože on je akčný autor, ktorý ale apropriuje témy, teda ako to využíva rôzne umenia, že tam je obrázok od Caravaggia, kto prečo ho pozná, nie umenia, tak to vidí. V podstate inscenuje scény z tých obrazov, majstrovsky je to nakotené, nakomponované a tento istý princíp, a dokonca v nej ste tréni niekedy, používa svetoznáma Sylvie Scherer, ktorá začala pracovať na rok 10 rokov neskôr, ako to vidíš. Takže to sú také osoby. Myslím si, že polemika s realitou so zrkadlom Laca Čáneho je dosť eklatantná. A Daniel Fischer urobil tú vec, že on v svojej záhrade, alebo z okna svojho domčeka malého do záhrady, maloval slobodomyselne to, čo za oknom videl. A potom ten obraz, ktorý je úplne voľne malovaný, nie sú tam žiadne detaily, nejaký tliskov a chrobáčikov, položil do tej konkrétnej prírody a ono to s tým splynulo. Takže, a to je už záber fotografický.
A takže oni vlastně polemizovali s tím komunistickými cenzorami a s tím ideologickým způsobem. Zajímavá je Klára Očerová, která má taký autorskou techniku, velmi zvláštní, tiež ten vzťah milosti je u něj důležitý, ale ona si vybrala ty výčové také nástěné vyšívané večky, které možno poznáme zo stěn nějakých starých mám z dědiny. A ona to vytvára vlastně frotáž, maluje potom energickými vesami špatnou a s tím, že vlastně ten spodor nějak pod tím rámom toho obrazu prostě posúva, já jsem to nikdy neviděla, ona mi to len učila, ale je to skutečně unikát. Když jsem připravila výstavu v Německu z této sbírky, tak oni byli všichni okolo něj a musela to vysvětlovat a byli z toho úplně fascinovaní ti kolegovia. Zabudla jsem, prepáčte, na Michala Černa, který je tiež vlastně generácia, mluvím se kolega Petra Bartoša, že je Mikulsko Mikuláš, venoval se najmä landartu. Milan Adamčiak je hudobný vedec, participoval na mnohých akciách Jany Želipskej, rovnako aj Alexa Minárčíka, ale vytváral aj také vlastně vizuálne kompozície, také ironické alebo poetické partitúry. Igor Kalný bol čosi mladší, bohužiaľ zomrel, spáchal sebevraždu v období, kedy všetci ostatní už mohli vystavovať a ukázalo sa, že on, ktorý nemá vysokú školu, fakticky zostáva bokom, tak možno aj z toho pramenili tie jeho depresie. Je to syn novinára z rokov 68, Sláva Kalného, ktorý ešte žije, ktorého deti nemohli študovať humanitné ani umelecké disciplíny. To bolo zvláštne. Na to si dával bolševik najviac pozor, pretože tam vlastne je tá sloboda prejavu. Elektrotechniku študovať mohli. A Vladimír Havrila, taký zvláštny autor, sofistikovaný, ktorý verí aure konkrétneho umeleckého diela. On potom tak osivotenie trošku, to je také buddhistické prejavo, to také tiché dielo a nevzdal sa ani figurácie, ale uprostred 70. rokov sa vzdal šlechtu čerstva vo zveze slovenských výtvarných umelcov, urobil škandál, napísal, že si tam nepravil byť, lebo jeho nejak zamkli vyvoliť. On nebol taký slávny, 60. rokov ešte len začínal. No tak boli z toho obrovské škandály, no nakoniec prežil a dnes je zalúbený do virtuálnej reality a modeluje prostredníctvom počítača, no proste kompozície, sochy svoje, no úplne fascinantné. No, takže to je asi tak môj príhovor k vám, že som vás nezničila. A keby ste mali chuť sa na niečo konkrétne spýtať, tak som tam k dispozícii.